Najmodernejšia, najrýchlejšia aj najkrajšia parná mašina. Takto opisujú historický rušeň Albatros nadšenci, ktorí sa oň už roky starajú. Ide o jediný prevádzky schopný rušeň, ktorý z celej výrobnej série v Československu zostal. Reportáž vznikla v rámci workshopu o mobilnej žurnalistike Kreatívneho centra STVR. 2700 koní, rýchlosť 120 km za hodinu a váha bezmála 200 tón. To sú parametre rušňa, ktorý pomenovali Albatros. V celom Československu vyrobili len 15 kusov. Aktuálne je posledný prevádzky schopný, dochovali sa 3. A tých 15 kusov nových strojov boli do roka vyprojektované a vyrobené. To je na dnešné pomery nepredstaviteľné. Oficiálne bol odovzdaný do prevádzky na Štedrý deň 24. decembra 1954, takže to bol taký akoby vianočný darček. Albatros zostrojili v 50. rokoch a to len vďaka tomu, že meškala elektrifikácia. Jazdili na neelektrifikovaných tratiach a hlavne jazdili medzi Prahou a Bratislavou, kde tento ťah, keď sa zelektrifikoval, tak potom jazdili skôr na Žilinu, pretože tam tá elektrifikácia nebola. Ale hlavne tieto mašiny najväčší kus roboty odviedli na trati, dokonca na trati Štúrovo, Bratislava, Praha. Tie mašiny robili 900-kilometrové denné obraty. Čiže to je obrovské číslo. Je to už moderná mašina, je tu šnekový dopravník, takže funguje to na rovnakom princípe, ako máte doma mlynček na mäso. Akurát, že tu nemelieme mäso, ale uhlie. Prevádzku Albatrosa ukončili v 70. rokoch. V tomto depe sa zoskupili ľudia, ktorí začali rušeň opravovať. Párnu mašinu tak doslova zachránilo a naďalej zachraňuje ich nadšenie. Ten Albatros bol vytipovaný ako mašina, ktorá má budúcnosť a nie v šrote. Albatrosa opravujú členovia rovnomenného klubu už 3. rok. Aktuálne pracujú na tzv. Dymnici. Je to vlastne rúra, ktorou je zakončený kotol a ktorá je na tej mašine na to, lebo cez ňu prechádza dym zo spáleného uhlia. Od malička bavili vlaky, hej, to fascinovalo ma to. Bolo to jedno z mojich hobby. Je to jednoducho náročné, chce to celého človeka a hlavne je to súčasť života. Ráno okolo 9:00 sa ideme prezliecť, monterky, povie sa, čo sa ide robiť a to sa robí celý deň, pokým sa neskončí. Je to neuveriteľne veľa komponentov, súčiastok, výrobkov na zákazku, dá sa povedať. A teraz sa to už ale ako keby blíži do finále. A na prvej jazde po prevádzkovej prestávke by mal farebný Albatros zažiariť symbolicky na Mikuláša tohto roka. Ivana Leferovičová, Slovenská